Nie, ja budem neopovažíš sa. Peťka vreckovku. Alinka, tu máš pohárik, páči, nahaj. Pomeň. Raz, dva, tri. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milého. Veľa šťastia, zdravia. A potom máme aj mokrú. Nie mokrú, my potrebujeme Suchá, páči. Dá. Utíkaj teraz, sa rozbehni. Nie, nerozbehni sa. Všetko najlepšie ti praví mamička k tvojim narodeninám. Toto máš od nás všetkých. Nerevte. Mama. No, toto máš od nás všetkých, dámčeky. Čo? Mala si aj ty trpnúť jeden, aby si neplakala. Mama, sadaj, poď, ideme ťa pokolísať. Chcem vidieť, poď. Neviem, dobre. Babi, nerevte. Babi, nerevte, my sa tu tešíme. Nerevte, poď. Sa tešíme. Poď. A ty nám tu teraz Zatancuješ? Pomôž si ten pohárik, lebo to je pane. Nevieš, čo to je, vieš, čo to je? To je hojdacie kreslo. S hojdacou podložkou. Si predstav. Ty kokos. Tichučko. Láškame, zatkáme, nožičky vyložíme. Ukáž nám, ako si to Tie opuchnuté. Vyložíme. Aj toto sa nám hojdá. Aj toto sa nám hojdá. A babinka sa nám hojdá. Mami, a za dnesko máš na to, aby si sa čítal knižky a nič nerobila, hej, a relaxovala. OK? Nemáš na ňom sedieť celý deň, je to napísané v tomto. Na vode, na pošte. Dá ti ho prečítať, fakt nemáš na to sedieť celý deň, takže... Hojdatové a... Hojda! Do puče! Hojda! Ježiš, to je bomba! Ďakujem vám. Bobko. Pohode. Kedykoľvek. Tie nohy nefotíme, áno, fotíme len Môžeme nohy, vrch. Vrch. Janka. Na zdravie. Na lehu, áno? Veľa šťastia. Hlavne zdravia. To je šťastie. Dobre, Šlo pri cenovej spále. Leja. A môžeš sa napiť, áno, pomalinky. Počkaj. Paráda. Aj so mnou si štrneš, prosím. A ja si idem s tebou. Jasné. Ahoj, babička. Ale ja nerevo. Šťastia. Ja si dnes s vami štrnú 2 razy, lebo ja som aj asistent a ja vám zať. Nastávajúci. Zať ešte nie si, ty stihni to. Na zdravičko. Už ide snež, ide na polo. To je spoločná práca. Lebo už len takéto vás čakajú. Čau. Ahojte všetci. Ja mám krivé. Čauky, decka, si skvelí. Ďakujem. Pozri, robí závedom aj krivé nohy. S modrými papučkami, áno, no dobre. Dobre, Lea. Babinke, daj pustinku strašne veľkú. Foto. Ja tam Lauri, musím ty byť ideš? však tiež všade strčená. Najobľúbenejšia vďačka. Komentátor. Dobre. Máš asi ja trošku mám. Čo ty máme? Takéto chceš ty, takéto šampanské piť? opitý. Ale už je nalička. Leja, toto si pozri do kúček. Áno. Poď, prosím vás, počkaj, prelete do tohto. Áno. Ježiš. Pačí. Z tohto budeš piť a z Áno, toho... dneska musíte z toho Počkaj, z hovoriť. toho chcem to, že padíka. Čelka, Jarka? Ježiš. To všetko tvoje deti. Leja.
Zadolí, prestať. Dobre, nie. Nie, tvoje deti. Nie, deti, to ja všetko zorganizovala. To bylo pak.